Ahojte a vítajte v dnešných výkladoch kariet. Tak, dnes som si pre vás vymyslela podľa mňa veľmi zaujímavú tému a ideme sa pozrieť na to, tento človek ťa nemôže dostať z hlavy, áno? Takže idem sa pokúsiť zachytiť energiu človeka, muža či ženy, ktorý vás jednoducho z nejakého dôvodu nemôže dostať z hlavy. A pozrieme sa možno aj bližšie k tomu, uvidíme, čo tam uvidím, ako možno ma ten výklad samotný nasmeruje na ďalšie otázky, ale teda, ako vždy som si pre vás pripravila tri kôpky, tri balíčky kariet, je to pre vás, takže toto ste vy, moje milé jednotky, s touto striebornou flaštičkou, tuto je náhodne vybratá karta číslo 2, to je modrá flaštička, tu je kráľ pohárov, že? A toto je trojka, taká purpurovo-rúžová flaštička. A toto je karta slnka. Samozrejme, ja vám teda dám toľko času, koľko potrebujete. A teda môžete si samozrejme intuitívne vybrať. Viem, že veľa z vás, alebo teda aspoň ja by som to tak robila, že kam mi padne asi zrak prvé, tak to by bol asi môj balíček, lebo tá intuícia sa vždycky ohlási približne 3 až 5 sekúnd od začiatku. Takže, ale samozrejme je to na vás, zoberte si toľko času, koľko potrebujete. A ja by som chcela ešte si zobrať krátku chvíľku na to, predtým než začnem vykladať, aby som vám poďakovala z celého srdca za záujem o výklady odo mňa. Naozaj si to vážim, človek niekedy nemá ani v podstate čas, aby to všetko spracoval a precítil, ale naozaj, naozaj to veľa pre mňa znamená, že sa na mňa obraciate s dôverou a teda, že môžem tie výklady pre vás robiť, že vám pomáhajú. Áno, to je pre mňa najdôležitejšie. Ja by som vám ešte ponúkla dve veci, ktoré teda ponúkam. Je toho viacej, ale ja to väčšinou nezmieňujem. Ale mám rôzne ďalšie služby a produkty v mojom portfóliu, ktoré si všetky môžete nájsť na mojom webe naplnenyvzťah.sk. Jeden z nich je napríklad, ešte stále sa mi hlásia klientky, ktoré majú záujem o kúpu školy Tarotu, kde vás viem naučiť vykladať tarotové karty. Je to intenzívny videokurs, ktorý vám dá naozaj slušný základ toho, aby ste sa tie karty naučili vykladať. Je to tam všetko dopodrobne napísané, je tam prejdená celá veľká aj malá arkána, takže s praktickými príkladmi samozrejme, lebo prax robí majstra, ako sa hovorí, takže to je veľmi dôležité. A potom mám ešte dve pekné veci, ktoré vám viem ponúknuť. Môžete si to objednať aj spolu, lebo napríklad aj dnes som odosielala balíčky, kde si objednali aj karty, aj sviečku spolu. Takže jedna vec je samozrejme moja manifestačná sviečka na pritiahnutie lásky a partnera do nášho života. Je to sviečka, ktorá je urobená vlastne s úmyslom, aby pritiahla do vášho života energiu lásky muža alebo ženy, proste človeka, ktorý sa k vám hodí, ktorý rezonuje s vašou dušou, ktorý je vlastne na tej frekvencii lásky. Súčasťou je teda rituál na kartičke, ktorý si môžete urobiť a ktorý vám vlastne ešte pomôže zvýšiť šance na to, aby to skrátka vyšlo. Áno, lebo na konci aj tak všetci chceme, aby to vyšlo, aby ten naplnený vzťah vznikol a toto môže byť pre vás naozaj jedna z možností, ako to podporiť. Ďalšia vec, ktorú stále mám v predaji, sú kartičky s odkazmi od neho. Tie v podstate slúžia na to, keď si napríklad myslíme na nejakého človeka, tak môže to byť samozrejme jeden človek, môže ich byť aj viacej, alebo proste samozrejme v určitom životnom období to môže byť jeden, potom v ďalšom životnom období to môže byť niekto iný. Ale pointa je taká, že tie karty slúžia na to, aby zachytili energiu toho človeka. To znamená, že keď si zamiešate kartičky, vyťahnete si kartu, tak jednoducho vieme z toho identifikovať veľmi rýchlo, že čo by vám ten človek chcel povedať alebo odkázať práve teraz.
Rozmýšľam, že ich inak aj dnes použijem, ale teda uvidím, kam nás ten výklad povedie. Takže to je všetko. Ja si idem zhrňať kartičky a ideme skúmať, kto vás nemôže dostať z hlavy. Takže vítajte, môj balíček číslo 1, vítajte v dnešných výkladoch kariet. Ideme sa pozrieť na to, kto ťa nemôže dostať z hlavy a teda uvidíme vlastne, ako nás ten výklad ďalej povedie, kam sa až dostaneme. Takže ideme sa na to pozrieť. Ja si tu trošičku predmiešavam, ale je to len akože tak naozaj zľahka a ideme sa na to pozrieť. Takže kto ťa nemôže dostať z hlavy? Môj balíček číslo 1, takže máme tu dve mince. Áno, máme tu blázna, máme tu kartu 7 palíc. No pekne. Bude bitka. Dobre, ja si teda potiahnem ešte ďalšie karty, aby som si to tak nejako ešte ozrejmila, ale teda čo tu vidím, asi to tu vidíte so mnou, máte tu dve osoby, hej? Čiže áno, vlastne aj to sa môže stať, že je to aj viac ako jedna osoba, tu máte 7 palíc dvakrát, takže dobré, Obesenec, takže ideme sa pozrieť na to, kto vás nemôže dostať z hlavy. Král pohár. Tak toto je vážne vtipné. No dobre. Ja si budem ešte dokladať karty, ale už myslím, že môžem začať nejakým spôsobom váš výklad. Takže poďme sa na to pozrieť. Takže prvá osoba je tu dvakrát rovno, takže tuto sa nám poštestilo. Ideme sa o ňom bližšie porozprávať, budem ešte dokladať karty. Je to osoba kráľa pohárov, je to citovo založený človek, ktorý si myslím na to, aký má v podstate romantický pohľad, tak by som povedala, tak je tu dosť v takej priebojnej a odhodlanej energii. Áno, ono, tých 7 palíc je vlastne energia. Áno, je to vlastne energia niekoho, kto je odhodlaný. Čiže ja si myslím, že alebo teda ja tu naciťujem z toho človeka určitú tvrdohlavosť. To znamená, že není to len tak, že by som vám povedala, že áno, král pohárov po vás túži, ale to je tak celé. Ale on tu je taký odhodlaný. Ja skoro mám pocit, že aj v tom jeho pohľade, aspoň teda mne sa to tak zdá, že toto je človek, ktorý je silnejší, než sa zdá. Myslím si to preto, lebo okolo tie karty doslova ukazujú, že on tu má určité až zámery, by som povedala s vami. A mám tú masku pri ňom, to hovorí to, že možno, aj keď si myslím mimochodom, že obidvoch poznáte, tak si myslím, že král pohárov sa neprejavil alebo neprejavoval alebo sa jednoducho nejakým spôsobom doteraz neprejavil, čo vás mohlo samozrejme aj miasť. Myslím si, že toto bude nejaký človek z minulosti, s ktorým ste v minulosti mohla niečo mať alebo proste mohli ste byť spolu, ale teda teraz rozhodne spolu nie ste a teda vy. Zaujímavé, vy ste mi tu vyšla na 9 minci, ale okolo vás sú tie zvláštne karty, ktoré hovoria o tom, že podľa mňa o tom človeku nemáte ani žiadne správy, že je to také vy mu nedávate žiadnu myšlienku, za to on ma tu úplne hypnotizuje, ja sa priznám, ja stále na ňo pozerám, ale vy mu tu nedávate myšlienku, čiže môže to byť naozaj aj tak, že vás nemusí napadnúť, o kom hovorím v prvú chvíľu, ale boci ani prídu zvestovať tú správu, to znamená, že vy sa to dozviete, vám to bude odhalené, že tento človek vás nemôže dostať z hlavy. Druhá energia, druhá osoba, je tu energia panovníka, ale zaujímavé je to, že on ma tu vôbec neupútava. Ja stále ma hypnotizuje ten král pohárov. Ten panovník tu má vedľa seba karty ukončenia, takže a to už je také, že toto mohol byť napríklad váš oficiálny partner, ten panovník, lebo to je energia silná, ale zároveň u neho alebo teda pri ňom sú aj
silné karty, ale karty ukončenia. To znamená, že tam ja pri ňom vidím, nechcem povedať, že trpké konce, ale rozhodne sú to konce. To znamená, že je to človek, s ktorým ten vzťah skončil a bol naozaj akoby, že ukončený. Hej, toto není to, že by to zostalo nejakým spôsobom nevypovedané. Ono je to naozaj ukončený vzťah, kde ten človek, ale ten sa vám teda určite vracia do života. A aj keď to bolo nejako oficiálne ukončené, čo pokojne mohlo byť ukončené z vašej strany, tak ja tu vidím toho človeka vrácať sa do vášho života s ponukou na vzťah. Toto je veľmi zaujímavé. Karta prstenia je karta vzťahu. Tuto mám to slnko, to znamená, že tam je akoby dobrá energia. Môže tam byť naozaj jeho snaha. Ale on sa tu ide, čo ja tu vidím u neho, je vlastne to, že sa tu ide vymaniť z izolácie. Áno? Čiže ak tu bola nejaká izolácia, nejaká naozaj nekomunikácia alebo proste niečo, že ste proste nevedeli nejakým spôsobom možno o ňom, tak to by som to povedala, a on o vás, aj keď si myslím, že keďže on vás nemôže dostať z hlavy, možno on mal k vám nejakú formu prístupu, napríklad na internete, ale vy v zásade, vy ste na tom svete zobrazená, čiže vy to máte s ním vysporiadané a ukončené, ale rovno vám hovorím, že on tu štartuje. A ešte pre mňa je veľmi zaujímavé, ako on pozerá na tohto muža, čiže pozerá si vlastne na svojho konkurenta. Je to veľmi zaujímavé, ale tak všetci vieme, že keď sa pánovník rozhodne, že niečo dostane, tak to proste dostane. A je tam teda ponuka na vzťah. Bude na vás, čo s tým urobíte, ale rozhodne je to človek, ktorý vlastne, ako by som to povedala, z tohto dôvodu prichádza do vášho života, lebo chce vlastne vzťah. On vám dá tú ponuku na vzťah. V tej veži predpokladám, že on veľmi veľa premýšľa nad tým, čo a ako, či vôbec nejakú ponuku dať, alebo v zásade, čo má robiť. Ale myslím si, že čo som teda teraz napríklad počula, že je to teraz alebo nikdy, ale počítajte s tým, že on sa len tak ľahko nevzdá. Ja, ako som spomenula, mám tu kartičky s odkazmi, napadlo ma vytiahnuť, čiže začneme tým panovníkom, čo by vám povedal, keby vám mohol povedať čokoľvek, pár kartičiek naozaj. Krásna ako kvet, sladká ako med, chcem ťa. To je panovníčka. Prepáč mi, že som ťa odmietol. Tak, to sa môže týkať niektorých z vás. Nikdy som ti nechcel ublížiť. Čiže toto je to, čo vám odkazuje tá druhá mužská energia, ten panovník. Si hrozne tvrdohlava. No tak, pardon, ale neviem naozaj, kto je viac tvrdohlavý ako panovník. To asi nikto, to sa zhodneme. Neviem, čo si mám o tebe myslieť. Dobre, toto sú kartičky s odkazmi, ktoré patria panovníkovi. Ja sa ešte vrátim k tej prvej energii mužskej, k tomu kráľovi pohárov, lebo tam som nevyťahla kartičky, ale ja to teraz hneď napravím. Tak čo by vám povedal kráľ pohárov, keby vám mohol povedať čokoľvek? Ozvem sa čoskoro, spoľahni sa, no až mám chuť povedať, že budete asi trošku na roztrhanie, keď obidvaja sa vám vrútia do života. Viem, že som ti dával málo, áno. Potrebujem pokoj a kľud, dobré. To je zaujímavé, lebo ten kráľ pohárov si tam naozaj mohol doriešovať nejaké svoje veci. On sa pokojne nemusel cítiť dosť dobrý pre vás. Áno, to je to, čo tu vidím. Dosť dobrý pre vás. Prečo sa dávaš ovplyvňovať inými ľuďmi? To je tiež odkaz od neho. Ešte jeden. Skúsime to ešte raz. No dobre, tak to vyzerá tak, že obidvaja sú vaši bývalí, aj keď mám pocit, že to s tým panovníkom, s tou druhou mužskou energiou, to bolo tak nejak vážnejšie, aspoň mi to tak prípada. Tak, ďakujem vám veľmi pekne, môj balíček číslo 1, a budem vám držať palce, prajem vám všetko najlepšie, aby sa vám darilo a uvidíme sa čoskoro. Ahojte.
Tak a my pokračujeme s balíčkom číslo 2 a ideme sa pozrieť na to, kto ťa nemôže dostať z hlavy. Jednoducho, tento človek ťa nemôže dostať z hlavy. To je dnešná naša téma. V podstate uvedomila som si to už pri tom prvom balíčku, že môže to byť dokonca viac ako jeden človek, hej, viac ako jedna osoba, ale samozrejme pozrieme sa na to bližšie. Tak ja vás tu teda srdečne vítam a ideme na to, už som si predmiešala ten prvý rad kariet a ideme sa pozrieť na to, kto ťa nemôže dostať z hlavy. Samozrejme, ja tam budem dávať ešte nejaké doplňujúce otázky podľa toho, čo sa mi tu ukáže. Máme tu kráľa minci, obesenca a máme tu kráľovnú mečov. Takže to bude nejaký váš príbeh. Pozrieme sa na to, kto ťa nemôže dostať z hlavy. Poďme sa na to pozrieť. Áno. Dvakrát sa mi tu ukazuje minulosť. A dvakrát sa mi tu ukazuje karta vážneho vzťahu. Takže myslím si, že to už nám hodne napovedá o tom, čo tu asi vidíme. Takže takto. Myslím si, že je to osoba, samozrejme, ak ste pán, tak si to prosím otočte. A ak ste žena, tak ideme hovoriť o mužovi, alebo proste to je jedno, vaša preferencia, vy si rozumiete. Skrátka, osoba, ktorá vás nemôže dostať z hlavy, vyzerá asi nejako takto. Mohol by mať naozaj vlasy, ktoré sú také blečie alebo bledohnedé. Mohol by byť proste pekný, to je to, čo vidím. On mi tu vystupuje v zemi tej energii, ktorá je veľmi, mám chuť povedať, ukludnená. V zásade, viackrát sa mi tu ukázalo, že je to osoba z vašej minulosti. Ukázalo sa mi tu, že naozaj v jednej chvíli vo vašom živote ste naozaj mohli byť pár. A ja tu mám dvakrát toho veľkňaza, čiže to nie je len tak niečo. To znamená, že on doslova, ten človek môže byť aj v súčasnosti vašim partnerom. Prečo som povedala, že by to mohla byť minulosť? Prečo som povedala, že možno ten človek už nie je vašim partnerom, ale bol? No, toto je to, čo ma tak nejak presvedčilo. Buď ste pohádaní, alebo nejakým spôsobom z vašej strany tie city vo vzťahu k tomu človeku ochladli. Čo si tu všímam, témy, ktoré sa mi opakujú aj v tomto vašom výklade, je určitá taká rozpačitosť alebo určitá taká neschopnosť nájsť, ako by som to povedala, tú cestu z toho blúdiska. To znamená, že sú tu určité neistoty v tomto vzťahu. Neviete, na čom ste, možno on to nevie, na čom je, alebo jednoducho celkovo ten váš vzťah, keby mohol hovoriť, tak by povedal, že nevie, na čom je. A toto je to, čo sa mi tu ukazuje. Čiže preto si myslím, že bude to váš bývalý partner, alebo je to človek, s ktorým ste vo vzťahu, ale zároveň je to, ako si niektorí ľudia, neviem, či to ešte teraz býva, ale niekedy to bývalo, že si dávali na Facebooku taký status, že je to komplikované. A toto je to, čo by som asi použila pri vás, taký status, že je to komplikované. Pritom je to aj veľa dobrých vecí, hej. Ale tuto sa nám to proste niekde zaseklo, kde už z nejakého dôvodu ste pravdepodobne povedala, že keď sa tie veci nehybú, tak sa rozhodnete pohnúť vy. Ale asi bez neho. Niečo také. Pre niektorých rozhodne. Aj toto bude pravda. Kde tu ale vidím, že ten človek vás nemôže dostať z hlavy. Ono celkovo takto. Tie karty sú vo veľa veciach dobré. Čo sa mne osobne na tom páči, je to, že vy ste stále žena, ktorá má vlastne, ako sa to hovorí, ten kľúč k srdcu toho človeka. Rozhodne mu nie ste ľahostajná. On mi tu pripadá v energii, ktorá je trošičku rigidná, lebo ono, keď sa mi tu skombinuje ten kráľ minci s tým veľkňazom, tak to ten človek je veľmi konzervatívny a robí naozaj veci, ktoré robí z nejakého presvedčenia. On inak celkovo môže byť dosť tvrdohlavý. Máme tu dva meče, spravodlivosť. A posledná karta, ktorú si musím zakryť. No.
Tento obrázok. Dobre, ja som pozerala, čo bude ďalej. Áno, tie dva meče, na dvojke mečov, ale zaujímavé, že tie oči tam má zaviazané ona. Možno si myslím, že vy tak nejak nemáte možno nejaký jasný názor, čo vlastne by sa malo s týmto vzťahom ďalej diať alebo nediať. Ste tu v takej možno agónii, alebo ako by som to nazvala, ale každopádne je to tu veľmi, veľmi také uspaté, áno, s tým obesencom rozhodne aj uspaté. A potom tu máte spravodlivosť a S pohárov. Spravodlivosť znamená, že vám bude vrátené to dobré. Áno, teda takto. Niekedy to znamená, že sa nám vráti to zlé, ale ja už som povedala dobré, lebo za tým je dobrá karta. Preto som to takto vyhodnotila. Čiže vám bude vrátené to dobré. Takže ja som pozerala vlastne, čo bude ďalej s týmto človekom, čo by sa mohlo stať ďalej. Myslím si, že hneď zajtra sa asi nič nestane. Tam to ešte zostáva trošičku na tie dvojke mečov, ale tie veci sa pohnú. Ó, pozrite sa na to, čo som práve vytiahla. Pravda bude odhalená, to je to, čo si myslím, lebo tá spravodlivosť, tam už naozaj človek nemôže, lebo sa to proste nedá, akoby zahrávať si s osudom a tu bude odhalená pravda. Ja si myslím, s tým esom pohárov, že tá pravda sa bude týkať toho, že ten človek vás má rád. Naozaj tu môže dôjsť aj k nejakému naozaj prejaveniu tých citov. Tráva zelenšia. Toto neviem, či nebola vaša minulosť. Ja to dám sem na tú sedmičku pohárov. Kedy ten král vlastne nevedel, čo chce? Možno si myslel, že niekde to bude lepšie. Možno naozaj tomu veril. Ale každopádne vás nemôže dostať z hlavy. A pravda bude odhalená. Ja mám pravdu na ese pohárov, čiže bude odhalené to, čo pre neho znamenáte. Ese pohárov je vyznanie citov. Je to určitá citová ponuka. To znamená, že to je to, že naozaj by vám mohol povedať pekné slova. Otázne je, čo kráľovnú mečov roztopí. Vy si rozumiete lepšie. Samozrejme najlepšie. Urobte to, čo je pre vás najlepšie. Momentálne, alebo ja to tak hovorím, že vždy je to tak, ako to má byť. Vždy je to najlepšie, ako to má byť aj pre vás. Každopádne vy tu do žiadneho rizika nepôjdete, lebo tá spravodlivosť vás bude chrániť. Áno, tam bude to, že tá spravodlivosť, ja inak zbožňujem tú kartu, ale tá spravodlivosť sa proste postará o to, že to dobre dopadne. Tak, ja tu mám ešte moje kartičky s odkazmi, ktoré som zmieňovala aj na začiatku. Ja by som vám vytiahla nejaké odkazy od neho, lebo očividne toho človeka poznáte, takže ja by som vám rada vytiahla, čo by vám povedal, keby vám mohol povedať čokoľvek. Nemôžem žiť ani dýchať s touto bolesťou, ja to dám pri neho. More je plné rýb, ešte váham, nám sa tu opakuje téma. Toto nemusí byť súčasný odkaz, ale podľa mňa toto bolo niečo, čo mohlo byť aj príčinou toho, že ten váš vzťah stagnoval a vy ste sa tam už potom postavila do svojej sily a povedala si, že idete ďalej. Teraz ti nemám čo ponúknuť. Tak. Zavolám, prídem, uvidím, ako mi to vyjde. 7 pohárov, stále zmetočná energia. Dobre, ja by som si zobrala ešte iné karty. Nikdy som ťa nepodviedol. O môj Bože, prečo tu máme stále tú tému? Tráva zelenšia, more je plné rýb, no a ešte toto. Dobre, takto, samozrejme. Toto nebude pre každého, ale ak je to váš príbeh, tak vy to už dávno viete, lebo toto není nejaká nová informácia. To ste s ním museli riešiť. Som tebou posadnutý a neviem ti odolať. Tak. A ešte tu pozriem, čo máme na spodu balíčka. Prosím, neodchádzaj. No. Takže toto je to, čo tu mám dnes pre vás. Toto je to, ako to dnes vyšlo. Budem veľmi rada, ak mi napíšete do komentárov, či to s vami rezonuje, či ste sa tam niekde našli, či ste spoznali napríklad aj toho človeka, o kom to je, alebo ma jednoducho pozdravíte, veľmi si to vážim.
a určite budem rada, ak mi dáte odber. Ja vám prajem teda ešte pekný zvyšok dňa a uvidíme sa čoskoro pri ďalšom výklade. Ahojte! Tak dobrý deň, vítajte môj balíček číslo 3, vítajte v dnešných výkladoch kariet. Som veľmi rada, že ste tu a že sme tu všetci, že sme sa stretli a ďakujem vám pekne za to, že teda vás tu môžem dnes privítať, že ste si vybrali môj videokanál. Verím tomu, že sa tu budete cítiť dobre a ideme sa pozrieť na človeka, ktorý na vás nedokáže prestať myslieť. Budem tam pravdepodobne pokladať viacej otázok, ktoré ešte nejakým spôsobom vyplynú zo situácie. Chcem iba povedať, že to môže byť jedna osoba, dokonca ich môže byť aj viacej, uvidíme, čo vám vyjde. Vždycky je to také prekvapenie aj pre mňa, tak teda verím, že si to užijete a že teda možno vám ten výklad aj niečo prinesie a nasmeruje vás. Tak ideme na to. Takže poďme sa na to pozrieť. No, tento anjel noci. Tuto naciťujem podľa tej prvej karty, že tam naozaj môže dochádzať k určitému večernému, nočnému premyšľaniu nad vami. A poďme si to zhmotniť, kto to je. Kto je ten človek? Dobre, máme tu 2 poháre, 3 poháre. Tak, idem sa pozrieť ďalej. Ešte potrebujem viacej kariet. Takže kto na teba nemôže prestať myslieť? Alebo tento človek na teba myslí? No tu ho mám. Tu sa mi ukázal, dobré. Áno. Náhly zvrat. Dobre, vy budete... Nie, že podobný ako prvý balíček, ale to je to, že nikdy neviem, čo mi tam vyjde. A v prvom balíčku vyšli 2 osoby, ale rovnako aj vo vašom. Takže tak. Takže mám tu 2 mužské energie. Samozrejme, ak ste pán, tak si to prosím otočte. Sú tu skrátka 2 osoby, ktoré na vás myslia. Takže to bude taký hutný výklad. Ja by som začala tým, ako som to hovorila na začiatku. Toto je strašne zaujímavé, ako tie karty modré korešpondujú s tým kráľom mečov. Dobre, mám tu 2 mužské energie, zoberiem ich postupne. Prvý je tento kráľ palíc. Veľmi vyťažený človek, áno. Čiže samotná podstata toho kráľa palíc je vždy osoba, teda on ako osoba je veľmi, veľmi charizmatický, veľmi, povedala by som, veľmi taký... veľmi výbojný, priebojný človek, veľmi dynamický. Ja ho tu vidím ale vo veľkom preťažení ohľadne toho celého života. A viete, čo je na tom najlepšie? Že na vás myslia 3 osoby a tú tretiu som si všimla až teraz, to je neveriteľné, ale začneme, tu sme. Tým kráľom palíc. To znamená, je to človek, ktorý na vás myslí a myslím si, že si to veľmi, ako by som to povedala, pripúšťa a môžete myšlienky na vás mať až do takého vyčerpania. Ako som povedala, je to človek celkovo preťažený, tá energia je zaťažená ťarchou povinností, ktoré môžu byť aj osudového rázu. Myslím si, že viete, o kom hovorím. Je to človek, ktorý sa nemôže len tak uvoľniť a prísť za vami, proste má tam veľa problémov. Ťahám si ešte viacej kariet k nemu, neviem presne, kam to budem všetko dávať, ale takto. On potrebuje rozhodne spomaliť a podľa mňa toto je to, čo ste mu možno aj vy niekedy hovorili. Proste nedá si povedať, ale niekedy to tak je, že nás napríklad zastaví nejaká choroba alebo niečo, čo mu samozrejme neprajem, ale snažím sa vám ho nejako priblížiť. Je tu nenaplnenie, ale ono je obojstranné. Ten človek tu má pre vás srdce, ale zároveň mám pocit, že sú tam nejaké osudové prekážky, doslova by som tak nazvala, nejaké osudové prekážky alebo osudové okolnosti, ktoré to celé tak nejako kazia, alebo ako to mám povedať, ktoré jednoducho znemožňujú to, aby ste boli spolu naplno.
Takto celkovo mi prípada, že je ťažké sa k nemu dostať. Ja sa k nemu nemôžem dobre dostať, ale to je preto, lebo on má naložené. Myslím si, že je to človek, ktorý neoperuje úplne vo svojej integrite. To znamená, že mohol vám niekedy niečo slúbiť, potom sa z toho vyvliec. Áno. Toto není podľa mňa človek, ktorý je konzistentný vo svojom správaní k vám. Ja som vyťahla odkaz pre neho, teda od neho pre vás. Máme tu srdiečko, tak to asi sedí. Moje srdce je plné lásky, milujem ťa. Áno, láska môže byť skutočná aj pravá, ale podľa mňa všetko okolo je problém. Si tak krásna, vím, že mne nepotrebuješ, takže to je druhý odkaz, ešte jeden. Tentokrát si chcem byť 100% istý, že to má zmysel. Tak ja som teda vytiahla vlastne tri tie kartičky s odkazmi, lebo chcem ku každému aj nejaké kartičky s odkazom vyťahnuť, ale teda táto prvá energia hneď, je to silný človek, ja si myslím, že tá charizma, mám tu tie varovné signály, mne samej sa to nepáči, ešte som si z tohto vyťahla. Tá charizma vás k nemu ťahá, ale myslím si, že všetko ostatné môžu byť naozaj tie varovné signály, takže intuícia ma neklamala. Takže to je prvá osoba, ktorá na vás myslí. Poďme ďalej a poďme na začiatok, lebo to bude nejaký nenápadný muž tým pádom, že ja som ho tu prehliadla, pritom ho tu mám. Ale naozaj, možno aj to je nejaký indikátor toho, že je to niekto nenápadný. Ja ho tu mám spojeného s tmou. Ja som na začiatku začala hovoriť, že myslí na vás v noci. To som myslela, že to bude jeden človek, ale v zásade tu máte tri osoby. Čiže druhá osoba, ktorá sa mi tu ukázala hneď na začiatku ako knieža minci, drží v ruke tú kosu. Uf, neviem, čo to znamená, ale každopádne myslí na vás v noci. Je tu veľké zapojenie nočného elementu. Ak je to človek skúsený v nejakej manifestácii, ale on nemusí manifestovať. To je celé o tom, že on môže o vás snívať a tak nejak nie, že by to robil vedomé, ale proste tak si vás privoláva do svojho života už len tým, že o vás sníva. Ja tu vidím naplnenosť, vidím tú obojstrannosť, vidím tu city a lásku z jeho strany. On po vás strašne túži. Toto je osoba, od ktorej ste odišli, lebo ste to už ďalej nedokázali znášať, zvládať, proste prišlo tam k veciam, ktoré jednoducho už ste možno nemohla tolerovať. Ja vás tu vidím ako ženu, ktorá chce 10 mincí, to znamená, že chcete ten stabilný, plnohodnotný, naplnený vzťah, ale tam práve pravdepodobne vám to nestačilo, to, čo vám ten človek dával. Ono to knieža minci, samozrejme, väčšinou sa nám to manifestuje tak, že ten človek lež, on urobí dva kroky, tak vy si nájdete niekoho iného. Není to pravidlo, vždycky rozhodnutie okolité karty, ale ja mám dojem, že on skôr, aspoň teda momentálne, čo tu vidím, je vo svojej hlave, vo svojom premyšľaní, až snívaní o vás, tak to by som to nazvala, ale zároveň môže byť, že nič nerobí. Každopádne na vás teda myslí, no. Nemôže vás dostať z hlavy. Myslí na vás neustále, na to pekné, čo ste spolu prežili. Vytiahnem si pár kartičiek ešte k nemu. Čiže toto by mohol byť nejaký váš bývalý partner. Prázdna karta, no. Tak to je fajn. Vášeň tam bola. Bol to človek, s ktorým ste sa pravdepodobne zblížili niekedy aj po tej fyzickej stránke. Bože môj, knieža minci na knieža minci. Obávam sa ale, že na nejaký konkrétny krok od tohto človeka budete čakať dlho. No to knieža minci, pardon, ale nemám to rada vo výkladoch, lebo moja skúsenosť je, že keď aj napríklad pozerám, že aké budú kroky osoby k vám najbližšie a vidím mi knieža minci, tak viem na 100%, že to bude stagnovať, stať. A toto je to, čo sa vám tu ukázalo. Vy ste mi tu ako kráľovna minci. Áno, čiže vy presne viete, čo chcete, ale tento človek, jak si, by som povedala, nemal kapacitu vám to dať. Takže to je muž číslo 2. Ešte čo? Ešte k nemu teda vyťahnem pár kartičiek s odkazmi, aby sme ho neošidili, keď teda vyzerá to tak, že je to niekto, koho poznáte.
si taká úžasná, proč mne vlastne chceš, áno, tuto máme mužov, ktorí sa podceňujú, aspoň teda tí, ktorých som vám vyťahla. Ešte váham, aj keď ťa blízko mám. Vážim si ťa a viem, že si zaslúžiš viac. Ono, samozrejme, že ten človek, pokiaľ je teda tak stačí, že nejak priemerne inteligentný, tak rozumie tomu, že vy keď ste kráľovná minci, tak on nemôže prísť hocičím za vami. A on si to dobre uvedomuje, že si zaslúžite viac, aj že teda ak s vami chce byť, že vám bude musieť dať viac. Ale hovorím, ja tam vidím tú stagnáciu naďalej, alebo také strašne takú ťažkopádnosť, hej. Tu máme tretiu osobu. Veľmi vystresovaného človeka. Poviem vám to takto. Král mečov, áno, král mečov nemá väčšinou dobrú reputáciu v tých výkladoch, ja neviem. Král mečov je vzdušné znamenie. Pokojne je to král ako každý iný. Každý má svoje kvality a každý môže tie kvality aj nejakým spôsobom, ako by som to povedala, zneužívať, áno. Král mečov, jeho energia je tu v poriadku, len ako som to povedala, nervózny a vystresovaný. Toto je to, ako mi tu on momentálne prípada. Ja si idem k nemu dokladať. On tu odchádza od nejakej situácie, ktorá ho ale veľmi stresuje. Tu máme lásku. No veď to, že ja nemám z neho zlý dojem. Poďme ďalej si vytiahnuť. Tak. Král mečov, tretia osoba, ktorá na vás myslí, momentálne je nejaký utrapený, odchádza z niečoho, čo pravdepodobne v jeho živote nefungovalo, alebo možno musí odísť. Ale pozor, tie bloky sú reálne. Tu mám 9 mečov, tu mi vyšla ešte raz 9 mečov, takže sa mi opakujú karty. Tam samozrejme, áno, je to tiež varovný signál pre mňa, to ste vy. Kráľovna palíc, pretože tam ja proste potom vidím, že tie bloky sa manifestujú vždycky v tých vzťahoch tak, že ten človek jednoducho dokáže s vami prejsť iba určitú cestu alebo možno pár týždňov a potom sa dostane zase naspäť do 9 mečov a tam sa celý roztrasie a podľahne svojim úzkostiam. Myslím si, že určite sa tento človek ozve. Toto je to, čo tu vidím, ale zase nemám pocit, že by ste mohla od toho čakať veľa, lebo ja to tu mám rovno v porážke. To znamená, že možno ja tu mám druhú šancu, čiže zase muž z minulosti, ktorého poznáte, ale zároveň aj keď príde, alebo teda to, čo príde najbližšie z jeho strany, asi by som nebrala tak úplne vážne, lebo potom je to tam v porážke, to znamená, že ak by ste, poviem to tak, rýchlo mu uverila, alebo rýchlo išla do toho s otvoreným srdcom, tak pozor na to, skončilo by to v porážke. Ten človek môže mať dobré úmysly, tu je tá láska, chcem si ťa vziať, ale pozor, najbližší krok určite neskončí dobre. Túži mať s tebou dieťa, budeš skvelá mama, no toto sa nám tu teda zvrtávajú tie karty, to vám poviem. Chcem sa pohnúť ďalej, udobríme sa rozhodne. Ja tu vidím ho pohyňať sa ďalej, tak to môže byť napokon to, že sa chce pohnúť ďalej od nejakej roztržky alebo od niečoho takého, čo ste mali. Ale teda problémom tohto človeka je on sám. Hej? Niekedy som to niekde počúvala raz, že to je to, keď sa tá inteligencia toho človeka obráti proti nemu. A toto je to, čo sa deje tomuto poslednému kráľovi mečov, kde on vlastne až do bodu úplného vyčerpania a vystrašenia premýšľa nad vami, kde ho to potom absolútne paralyzuje a toto sú tie jeho bloky. No, uvidíte, ako sa zachová, ale ešte si myslím, že ešte to bude pestre, tak sa to povie. Tak. Dobre, ďakujem vám veľmi pekne, môj balíček číslo 3, tak vy ste rozhodne môj najviac vyťažený balíček, tak tu by som to povedala, máte tu rovno 3 osoby. No, uvidíte, hej, toto je to a slúžilo na to, aby som vám to rozobrala a nerobila nejaké závery z toho ja, takže je to na vás, samozrejme, máme to vždy vo vlastných rukách a ja vám prajem ešte pekný deň. Ahojte.